teraz vytancovať, ktoré sme sa naučili v individuálnom tanečnom prejavu, hej. Takže zase začneme tým sunutým, hej. Budeme robiť tento striktovaný, kým je pomalé tempo, hej, zase to prestúpenie a takéto. Budeme hlásiť, že čo a vy to budete skúšať čo najlepšie urobiť, tá muzika ide pod nohy, takže to je dobré. Takže mala som milý hod, čo sa mi šíbal, a ideme sunutý.